pojem do mašiny a pôjdeš vedľa mňa. Prídeme dnuka, ja si sadnem, vedľa mňa si sadnem, sa priputáme, a budeme vstúpať do 3000. 3000 ti poviem, aby si si sadla na nohy. Ja si to pripnem, medzi tým dostupám na 4000, 4000 sa postavím a budem pekne samý pozerám. Tvoje nohy dáš pod moje nohy, túto, takto budeš prehnutá. Vyskočíme do 5 sekúnd, a ťa takto zakrát pobuchám po pleci, to bude znamenať, že tie ruky ako tu, takže sa. Aha, dobre. Tak áno. Hore hlava, peknú prezentáciu, voľné. Ja to tak počúvam, vieš. Pohoda, dobre? Ty si bez odstrejem padák, polietam na padáku, tam aj tebe, keď tak chceš polietať. No a pred vysadím akurát, to bude také dôležité, ti poviem nohy a nohy bude znamenať to, že ti tie nohy dáš takto hore, takto si pod sebou a vystreteš, hlavne vystreteš máš, aby som ja pristal na moje nohy alebo na vzadu. Ja som absolútne dojatá, to je úžasné, perfektné. Čo rýchlo ste išli? Ježiši. Čo? Jaké to bolo však? Ja nemôžem nič hovoriť, to bolo absolútne úžasné. No to poviem, treba vyskúšať akože zážitok riadny. Voľný pád, tak to bolo akože masaker. No a mi to bolo? No.